1910 prišla na svet Agnes Luxemburgská. Keď mala 8 rokov, jej otec umrel a Agnes sa stala polosirotou. Neskôr sa rozhodla vstúpiť k loreckým sestrám. Reholné meno dostala po svätej Terezii z Lizie. O pár mesiacov neskôr ju poslali do Kalkaty. Cestou tam sa rozhodla, že na miesto učenia detí bude pomáhať najchudobnejším z najchudobnejších. Matka Teresa, prináša dobré správy. Tie rozhlasové reportáže o nás hovorili škaredé veci. A počuli to milióny ľudí po celom svete. A poslali nám toto. Čo je to? Poštové poukazy. Peniaze, matka. Peniaze zo všetkých kútov sveta. Toľko peniazy sme ešte nemali. To je perfektné. Poď, matka, ideme do kláštora. $850 z Kanady, myslím, že by sme ich mali poslať sestram z kongregácie vo Venezuele. Tu je žiadosť o sestierstvo, zapali, zničili nemocnici, všetko sa musí opraviť. Áno, to je veľmi dôležité. Tu je ďalší šek z Kanady, bude to stačiť? Koľko je na ňom peňazí? $1,200, pridaj to k tomu. A koľko sa nám zvyšilo na mesto mieru? Nič, matka. No máme tu ešte $5,000. Nechajte to tak, náš pán sa s tým očividne neváhli. Po zistení, že na matkin projekt mesta mieru neostali žiadne financie, matka Teresa uvažovala, či jej tým Boh nechce niečo naznačiť. Stále nedostávala odpoveď od najvyššieho. Po pár dňoch ju čakala prekvapivá situácia. V realizácii výstavby. No počase nastali nečakané komplikácie. Toto je náš plán mesta mier. Máte teda, tak kde bude sa škola? Škola bude napravo a oproti bude nemocnica. A kde bude ubytovanie a koľko ľudí bude na jednej izbe? Na jednej izbe bude 6 posteli, aby sme tam mali čo najviac detí. Matka Teresa! Áno? Skúskal pracovnej komisie pre výstavbu. Tento projekt na stavbu nemá žiadne povolenie. Ako to myslíte? To znamená, že neboli držané postupy a tieto dokumenty vám chýbajú. Matka Teresa, nemáme povolenie na výstavbu. Musíme vytvoriť zložku a poslať do Ríma. To ma nezaujíma. Kvôli chýbajúcim dokumentom musela matka spolu so sestrami odcestovať do Ríma. Z
Stavebné práce mesta Míru museli byť pozastavené. Matka Tereza, chýbajúce dokumenty budú čo najskôr pripravené a najdôležitejšie je povolenie od propaganda FIDE. Ale my sa veľmi ponáhľame, naše práce boli pozastavené. Tu sa každý ponáhľa. Možno keby som požiadala... Koho? Jeho svetosť? Áno, presne tak. Nedávno sme sa stretli v Bonnej, bol veľmi milý, možno, že si ma ešte pamätá. Sestra, to ani nevyslovujte. Na budúce si požiadajte o dokumenty včas. Áno, vaša svetosť? Áno, boli ste informovaní správne. Áno, sedí predo mnou. I hneď ju pošlite ku mne. Dobre. Jeho svetosť vás už očakáva. Čo môže Pelaš Papež urobiť? Vy ste nám poskytli povolenie o stavbe mesta Mieru. To bola len otázka po špičku. Ja chcem urobiť niečo väčšie. Niečo väčšie? Niečo väčšie ma napadlo. Rada by som otvorila centrum pre ženy bez domova a ľudia duchovne chudobní. Víme? Nie tak celkom, tu vo Vatikáne. Drahá matka, Vatikán nikdy nerobil centrum starostlivosti. No práve. Svetý stolec má iné poslanie. Jeho úlohou je riadiť všetky ľudí na svete. Videla som rýme viacero budov, ktoré by sa na to hodili. Matka, mnohí si myslia, že pápež môže robiť, čo chce. Ale ja vás uisťujem, že to tak nie je. Situácii vo Vatikáne Tereze spadol kameň zo srdca. Dostala povolenie na výstavu. Po tejto radosnej správe mohla matka spolu so sestrami ľuďom pomáhať intenzívnejšie. Jedného dňa spolu robili poriadok s priekmi, keď zrazu matka spadla z rebríka. O pár hodín neskôr sa ocitla na nemocničnom lôžku. Prišla som vás informovať o vašom zdravotnom stave. Viete, o čo tu ide? V Kalkate nepotrebujeme viac než trocha rýže alebo lieky pre deti. Tu ľudia trpia najväčším hladom, hladom po láske. I bohatí ju potrebujú. Daj mi to. Som ako vianočný stromček so všetkými tými chorobami. Rada by som odišla už pred obedom. Matka, ale viete, kto vás hodil z rebríka? Váš anjel strážny. Môže byť. Viete, ale vy sa o seba vôbec nestaráte. Ak by sme vás neprijali skôr, nikdy by sme nezistili riziko, ktoré podstupujete. Angina pectoris. Viete, čo to znamená? Moje srdce. Áno, presne tak, matka. A viete, vaše srdce je vo veľmi zlom stave a ak si neoddychnete, môže vás kedykoľvek zradiť. Na oddych mám celú večnosť. Otče, potrebujem s tebou hovoriť. Poslúcham ťa, moje dieťa. Neustále počujem o dlhodobých plánoch, o zhromažďovaní financií. Je to veľmi dôležité, no nie pre mňa. Náš Pán nás učí, že kresťania nepatria tomuto svetu, len v ňom žijú. Ale odmietať logiku tohto sveta je rovnako zlé, ako ju úplne prijať. Ako sa cítiš, dieťa moje? Nosí tu osamelosť je veľmi ťažké. Odpočívaj. Doktorka hovorí, že si ten najhorší pacient, akého mala.
Matka, operačná sála je pripravená. Musíte mať odvahu. Dnes sa budem modliť za teba a za tvoj život. Môj Pane, nech je voľa Tvoja, vezmi si mňa nežiju. Vezmi si môj život na miesto jej, buď vôľa Tvoja, Tvoja jediná vôľa. Amen. Sestry, operácia dopadla dobre. Čakáme, kedy sa preberie záväzný zviezd. Pane Bože, ďakujem. Po úspešnej operácii matka Teresa ešte 5 rokov slúžila Bohu. Naďalej pomáhala chudobným s obohacovaním duchovného života. Získala za to aj Nobelovú cenu. Matka Teresa, mám pre teba dobrú správu, budeš prekvapená. Neviem, ako cenu si dostala, ale bolo to veľmi dôležité. Nechaj ma ešte chvíľu pospať, hneď prídem za tebou. 5. septembra 1999 si matka Teresa posledný krát vydýchla. Z tohto sveta odišla ako 87-ročná. Zanechala po sebe reholný rád kongregácie misionárok lásky. Vďaka výnimočnej dobrosrdečnosti, solidarite, oddanosti a empatii, ktorú prejavovala, bola 4. septembra 2016 vyhlásená za svetu. Aj keď matka Teresa nie je s nami fyzicky, stále prebýva v našich spomienkach.